Čaute. Čaute. Tak po čase, kedy sme natáčali len nejaké vlogy, bolo tu toho dosť roboty strelnicovej, dosť tréningov mal tu na pán. Tak sme dneska v plnej sile naspäť a v plnej sile sú tu s nami aj 1911, nie je asi nikdy dosť. Ľudia ich majú radi, aj ich mám celkom rád, nejsú to škaredé zbrane. A máme tu turecké svaly a americké svaly. Paťko, čo tu máme? Poukazuj nám, čo si to doniesol. Toto sú zbrane svojho trezoru, ktorý je, že asi úplne plný už, mám pocit. A tak furt tam nájdem nejaké miesto ešte. Hej. A to je téma, nevyčerpateľná téma, to stále sa môžeme k tomu vrácať, je to klasika, ktorá nestárne. Je to tak. Musíte to vidieť na tých záberoch, jak to dobre vyzerá. Hej, tak vidíte, tuto už toto prezrádza, že je to americké. American muscle. To je taká moja nejaká úchylka, hej, takto vyčačkať, trošku pištol, mám to rád, sú to moje hračky. Toto je Springfield Armory, Tento kus je z 96. Takže už tento rok má 30 rokov táto pištol. 30-ročná, 1911. Takže neviem, či vtedy už robili nejaké modernejšie verzie, asi áno, ale toto je klasická A1 a to tu aj ukazuje. Kaliber, áno. A kaliber je 45. Toto je tá klasická 1911, ktorá každý pozná z filmov, alebo videohier, alebo inde. Hej. A toto je vlastne už moderná verzia. Toto je od Tisasu, turecký výrobca Tisas. To poňal nejak po svojom, že ju vylepšil. A ukážem rovno aj tie vylepšenia, aké sú tu oproti klasickej A1. No. Prvé, čo je asi také, hneď si všimneš, že tu má rybinu vpredu na obťahovanie. Tá rybina je ináč veľmi dobrá. Keď s tým robíš, ja spredu obťahujem zbraň, každý nejak ináč, tak toto je že perfektná. Vôbec mi to nevadí, nereže mi to prsty. Nie je to také ostré, keď potom aj prejdem, tak nie je to také ostré. Také príjemné. Tu nie je, takže tu sa aj šmykne ruka veľakrát, takže musím ísť zase. Alebo nalepiť tam nejaký pásik alebo grip. Mieridla. Na Tisase máme LPA talianské mieridla, veľmi kvalitné, montuje to na všetky pištole sveta. Tu sú klasické, je to klasika A1, takže tu nečakajte niečo. Áno. Je to ináč v podobnom dizajne, tieto klasické mieridlá sú v podobnom dizajne. Akurát sme sa bavili aj včera s Paťom, chceme spraviť videjko o takých klasikách, o takých legendárnych zbraniach. Klasiky 90. rokov. A jedna z nich, u ktorej by som sa mal dostať, nechcem to úplne sľubovať dopredu, ale mala by mi prísť do rúk, poviem to tak divne. Mala by nám tu pristáť tiež stará 1911 z roku, teraz presne neviem, či to je 42, 43 alebo 44, originál druhovojnová a ten dizajn tých mieridiel je úplne rovnaký. Proste za tie roky sa to nezmenilo. A zaujímavé ma to, lebo môžeme porovnať potom takou nejakou novou A1 a starou A1, áno. či sa tam niečo zmenilo. Hej, dáme to nejak dokopy. No a tu ešte rozdiel vlastne, čo najväčší rozdiel medzi týmito dvoma je kaliber. 9, vidíte tie diery. 9 versus 45. Tak. Aj keď zásobníky vyzerajú rovnako, dokonca pasuje jedno do druhej, ale rozdielným strelivom. Tak. Vyskúšame túto 45-ku dať do deviny. A vojde. Ale neobťahneš. Alebo devinu do 45-ky. Takisto vojde. A funguje to. Ale iba zásobník vojde do šachty, lebo šachty sú úplne rovnaké. Ale všetko ostatné. Tu je trošička taký jak Magwell vlastne. To je Magwell, áno. A to som chcel ukázať. Že už ona má krásne Magwell urobený, aj pažbičkou to tak také peknej línii to je urobené. Už toto je moderná zbraň. To je už športová zbraň, to je vlastne ich Tisasu, ich nejaký
najvyšší level tej 1911, lebo potom robia ešte aj iné modely, modernejšie. VDPAčku by si s takýmto šporťakom čo strieľal? Jaká kategória by to bola? Presne tú moju kategóriu ESP, to je vlastne upravená služobná zbraň. A to len preto môže s týmto strieľať, lebo má 10 ranové zásobníky. Tu je 10, vidíte tu dole desinku. Ale takisto aj s touto 45-kou môže súťažiť. V kategórii CDP, to sú vlastne 45-kový kalibre vlastne, ale môžeš tam strieľať rôznymi zbraňami, ale najviac mi to dáva zmysel s touto práve. S 1911, 8 rán je tam maximálny limit a toto sú 8 ránové zásobníky. No, takže akurát, je to na to strane. Je to americký šport, tak prečo nie? Áno. Strieľame americkými zbraňami. Obe sú teda single action však? Obe sú single action, takže kontrolujeme prázdno, vidíte? A ideme na spúšť. Kratučke vyskúšame reset. Kratučky veľmi výrazne tlačíte a do prstu, čo je dobre, vieš s tým rýchlo strieľať. No tu pozri sa na tento reset. Počul si? Tak, no. To je taký reset, že ja neviem, kedy je reset, ale tá zbraň má 30 rokov, takže treba to tak rezervovať. Čo ešte rozdiel? Medzi klasická jednotka má takúto maličkú manuálnu poisku, ale iba pre praváka. Vidíte? Môžete si dokúpiť, od 150 € začínajú. Áno, za nejakú obojstranu alebo tak. Už moderná, už má obojstranu, čo je pre mňa lepšie. No jasné. Ináč krásne to cvaká, tuto ide ťažšie. A plus, čo je tu rozdiel, je takisto aj kladivo iné. Ten bobrý chvost, tak to vidno. Tu na Tisase vidíte takto zdvihnutý pekne, takže pri tasení nebolí to. Áno, sklzne ti tam akurát ruka. Presne. Toto mal Paťo na mysli, keby ste nevedeli, tak to je túto líniu myslel. To je vlastne dlaňová poiska, áno, ktorá vlastne obsahuje ten bobrý chvost, to voláme, že keď nachytávaš tú zbraň, tak ti tam krásne vklzne do toho úchopu a s tým úchopom súvisí aj pažbička. Toto nie je náhoda, ale priamo to tak navádza ti ruku do hlbokého úchopu a tieto vybratia, tieto rybiny, čo sú to, alebo tie nejaké, neviem čo, dieročky, ale to ti krásne zafixuje ruku. Potom si to skúsiš, Peťko, povieš. No toto je taká, taká Stalloneho pištol do gati, hej. Tu také nie je, ale dobre, toto mám na iné účely. To je takto vyložené. A toto už je moderná vec. Ďalej, čo tu je ešte veľký rozdiel, že má rampovanú hlaveň. Tu keď pozriete dovnútra, tak hlaveň a nábeh do komory je vlastne súčasť rámu. Čo je pri 1911 známe, vidíš? A ono to musí byť veľmi dobre spracované a zlícované, aby tam nebol ten prechod citeľný, lebo na tom prechode ti zasekne uhla. Už moderné 1911, ako aj toto, vidíš, má nábehovú komoru, nábehovú hranu, teda súčasťou hlavne, ako moderné zbranie. Áno, že už tam nie je, áno. Určite to vidíte, jasné, na tých záberoch dajme tomu, že to není až tak, ale určite ste si predtým všimli takú tú líniu, takú tú čiaročku. Rozoberať to nejdem, lebo to by video malo 40 minút, aby som to poskladal. A ešte k úchopu. Tu je vidno takéto maličké vybratie, také nevýrazné. Ale keď s tým budeš robiť celý deň, tak proste dal by si Nobelovú cenu za to. Netlačí ťa, nebolí ťa. Tuto nie je. Tu ešte dokonca je také vypuklé. Tu nie je, vidíš, tu je tam. Áno. To sú také detaily, čo už vlastne ľudia zistili rokmi a výrobcovia na to reagovali. Jasné. Zbraň je ergonomicky perfektná, ináč mi to strašne sedí. A poďme strieľať. Dobre, začneme s devinkou. Tak. Začneme s tou športovejšou. Áno. No a to obťahovanie, to je rozdiel. Poiska krásne cvaká. Nemá to vôle, nelogá to. Cvak. Jak potrebuješ. A to ťa nebaví strieľať. To furt trafím. Ale vždy ťa baví strieľať. Ale áno, to nie je tak.
Teraz tú Američanku. Tak. To je jak pištol z Resident Evilu, ne? Ale... Hej, niečo také. Ešte, to je to dobré strelenie, táto pištol. Však je to ťažké, veľké železo. 45-ka nekope. Hej. A tak ináč to tlačí. Je to počuť, určite ste to počuli aj vy na záberoch, iný zvuk pri tom výstrele. Je to proste počuť, že to je niečo trošička väčšie, no. Akože... Rozdiel je potom v cene, no. No, hej. 55 centov versus 25-30. No jasné. To si hneď rozmyslíš, že s ktorým chceš viac trénovať. Preto som aj ten Tisas si vybral tú devinu, lebo aj to je také uživiteľnejšie. Lebo si šporovlivý. Áno, židák som, povedz to tak. Už konečne nosím aj slnečné okuliare, lebo slnečko nám svieti. Aj keď aj vietor trocha, tak snáď ma aspoň počujete. Tak idem tiež najprv s tou modernou. No, dobre ide tá poistka. A sranda, že na strane pre mňa ako prepraváka je trošička menej toho železa na tej poistke, je trošička menšia, hej. Na lavackej strane je ho viac. Vedeli, že mne to príde. Nič, proste kopnú to, nekopne, keď musím tu trošička utopiť mieridla. Musel som ísť na spodný okraj terča, musím sa naučiť cez tieto mieridlá. Kopanec to nemá absolútne žiadny. Teraz vyhrali zlato na olympiáde v hokeji. Je to sranda. Normálne to hneď cítite, keď to chytím do ruky. Tu ma to troška škre, tu ma to troška škre. No, nie je to pohodlné. Není to vôbec pohodlné. Aj tá poistka, ty vole. Ťažko ide. Aha. Oh. Ideš. To, čo ste pred chvíľou videli, bola chyba strelca. Zásobník som mal dobre dorazený, väčšinou vidíte, že si ho ešte dorážam, ale tým, že som zvyknutý na ten vysoký úchop, podarilo sa mi pri výstrele zatlačiť na tlačítko na vypustenie zásobníka. A ako mi bolo povedané, a je to naozaj tak, stačí ho trošička, som na polovičku, na polovičku ho stlačím a už mi vypadne zásobník. Takže pri tom kopnutí zbrane som na neho troška zatlačil a zásobník vypadol. Takže musím si na to dať pozor. Musím si poskladať nejak inak tie ruky, ak som zvyknutý. Ty vole. Sranda, že naozaj necítiš vôbec ten reset. Vôbec neviem, či tá zbraň už cez ten reset prešla, alebo nie. Vôbec. Je cítiť, že to je troška silnejšie, nejak to extra nekope. Nie je veľký rozdiel. Jak si vravel, je to 45, je to kus železa, poctivý kus železa. Ja mám krivé ruky, mne sedí sklon Glock pažby a toto ma trošička tlačí tu do ruky, ale takže sa nám prekvapilo ma to vypadnutie zásobníka. Vymýšľame nejaký mini stagík, čo si tu Paťo strelí teraz. Bo mal tu tiež dneska nejaké tréningy. Troška sa tu behalo. Jo. No, teraz to fungovalo a pekne to išlo. Cinka to cinka.
Dobre. Mám tam napaskovaných, mal by som tam mať, keď som to dobre zrátal, 5 nábojov. Jedna je v komore. Tak to vyskúšam. Pán kameraman, môžeme? Áno. Bíp. Strieľa sa z toho strašne ľahko. Veľký kus železa, k tomu 9, toto naozaj, že nekopne nijak, ti to nezdvihne v tej ruke. To je také, že nemusíš vedieť tomu veľa, nie? To sa mi páči, tento nápis meč, aj s tým krídelkom. No, vieš čo, mňa to aj prekvapí, že proste nemá to zdvih. Hej. A keď vidno, že to, určite na videu vidno, že to kope, ale to iba ja s tým niekedy zápasím, že ako to vlastne mám držať, že aj slabšie to mám držať, alebo čo, vieš. Hej. Môžeme niekedy porovnať, lebo troška dopredu prezradím. Je možné, že sa mi dostane do rúk staručký 24-ročný 17-kový Glock C, portovaný. A to ma teraz tak napadlo, keď hovorí, že toto vôbec neskáče. Môžeme potom poporovnávať, vieš, že portované zbranie, kompenzátorové zbranie a zbranie bez toho. V rámci nejakých akože súťažných streleckých podmienok a tak. Pozerajte. Mali sme s tým možno začať, lebo väčšinou takto robíme mierenku na začiatku. Ale teraz ju dáme až teraz. Mám nejakých... To je len taká mierenka, aby sme ukázali na kameru, že kam to lieta, čo som 6 metrov od terča asi. Môžem ísť troška ďalej, aby som bol 7,5 metra od terča. Ja pôjdem 9, ty pôjdeš 45 a vyskúšame, jak to nesie. Ja stále neviem, že či som úplne dobre na tých mieridlách. Neprekrývaj cieľ. Trošku musíš mať cieľ trošku vyššie. Aha, čiže na spodný okraj, dajme tomu? Dajme tomu, že na spodný okraj. Dobre. Takú tú prvú tretinu ako keby, ale na tom bode ťažko, no. Hej. Lebo ja som zvyknutý, že proste som na flek, že kde mám bodku. Tak to by si kanikom netrafil ani cieľ. No nie, však ani som netrafil. Aha, už som lepšie. Aj tak neviem vôbec, kde som. Absolútne neviem, kde som na tých mieridlách. Poďme to kúknuť. Takže 0 bodov. Toto som mal, že prvý výstrel, druhý výstrel a potom už som išiel troška vyššie, jak som sa posúval. Absolútne netuším, kde som. Tak lebo tie mieridlá ukážem ešte raz. Oni sú celé čierne, nemajú ani svetlovodnú mušku, ako sme zvyknutí, žiadnu bodku. A to sú mierenkové mieridlá. Poviem ti, že aj mne to moc nevyhovuje, akože toto by som hneď vykopol preč mušku a dal tam svetlovodnú mušku a vybavená. Fakt úplne sa v tom hľadám. Idem aj ja teda vyskúšať tú devinu. No. To je chyba pištoľ. No dobre, ty vieš, kde to lieta pekne. Hej. To je 5 rán. No. Spúšť ešte je taká, že nie je vybehaná spúšť, ako som zvyknutý. Podľa mňa zbraň do prvých 20 000 je zábehu, hociaká. A potom buď sa rozpadne, alebo začne fungovať normálne. Takže ona ešte nie je vybehaná, ale akože... No, vidíš. Treba niečo povedať. Dám... No ty lavy. Koľko tam je nábojov? 7. 7? Dobre. Tak dám 3 a ty tam máš 4. Ja už točím. Dobre. Musíme šetriť, lebo sú drahé. Hej. Fakt, že tá poistka je na hentom oveľa lepšie. No nič, tá 45-ka uvidíme. Predtým som s ňou tiež netrafil nič.
Aj tu utápaš troška tie mieridlá? A ja aj neviem, je to nové ešte u mňa. Zistím. Asi, neviem. Zas? Nič. Vole. Ja Amerika. keď mám normálny úchop, taký, jak som zvyknutý, tak pri každom výstrele zavadím o to vypustenie zásobníka. Daj ešte jednu. No. To je samovybíjacie. Ja neviem už. To je nie samonabíjacia, ale samovybíjacia pištol. Pozri. Vôbec neviem, kde som s mieridlami, ale idem na jedno miesto. A tak ona vie zas kam má. No a znova som išiel akože postupne, že sa hľadám, tu som sa úplne hľadal a postupne som išiel vyššie. Možno po pár ranách by som sa dostal aj sem. Budem musieť niečo s tým urobiť a asi vymením pružinky v nej preventívne, že má 30 rokov, vieš. Hej, ale fakt je tá pružinka na tom vypúšťaní zásobníku je tak jemná, trošička do toho ťuknem a vypadne mi ten zásobník. No to ozaj, že ani nechceš. Hej. No vyskúšam teraz ja. Tiež si išiel troška pod bodku, ale nie až tak troška jak ja. Vieš čo, ja som zistil, že s týmto musíš mieriť trošku vyššie práve, že? A tak to je každá zbraň. No jasné, musíte si proste zvyknúť na mieridla a nájsť si čo. Každý má svoje mieridla trošička iné. Ale asi teraz som z toho strelal aj tak naposledy, poviem pravdu. Už pôjde len do trezoru. Tak, a ten zvuk, počúvaj. Pekne to zvoní. Jak? Tak. No, 1911 máme na dlhší čas asi dosť. Pár videí sme s nimi už porobili, začneme sa venovať zase niečomu inému, ale tú Američanku sme vám chceli ukázať. Tak ona už má nejaké svoje choroby, ale už... Áno, ale funguje to. Musí doktorovi Paťovi a... Ty to máš, toto jak je jemné, tak ty ako ľavák to máš teraz ľahšie, lebo si na to netlačíš. Ja mám presne na tom vlastne, ja mám presne na tom ruku. Vidíš? No. Ja to vlastne obchádzam. Áno, akurát. Takže mňa to aj nevadí. Hej. A keď niekto sa zmocní moje zbrane, tak nebude ma vedieť zastreliť viac ako jednou ranou. Keď sa 5 stačí aj jedna ináč. Nebudem predbiehať. Som zvedavý, majú nám dojsť totižto nejaké nové zbrane teraz na strelnicu a podľa toho, čo nám dojde, tak podľa toho budeme točiť budúci týždeň. Ale bude to rozhodne zaujímavé. Okrem tých nových zbraní, ako som vravel, chceme natáčať aj tie legendy. A tam budú proste staré železné kladivá. 1911, nejaký SIG, ČZ, Beretta. To bude paráda. Na to sa teším. No a popri tom máme čo točiť, aby ste vy mali čo pozerať. Takže držte nám palce, dojdite si zatrénovať, už je pekne, už aj tí, čo ste boli leniví sem chodiť, lebo je škaredo, tak už môžete začať, lebo už je pekne. Áno. Už konečne. Teplota je nad 10 stupňov, nie? Teplota v vzduchu je nad 20%. Ideál. Nie to nefúka tu vo vale. No, tu je to dobré. Takže dojdite trénovať. Čakáme vás na strelnici ML v Blatnom a vidíme sa. Čaute. Čaute.